Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, prechádzam do časti pre pokročilých programátorov, do prvej kapitoly menom reťazec, do prvého levelu. A úlohou v tomto prvom leveli je pre daný reťazec vypísať písmeno, ktoré sa nachádza presne v strede, dĺžka toho reťazca nie párne číslo a aké párne číslo, tak posledné písmeno v prvej polovici reťazca. Vytvorím si funkciu stred. Parametrom tejto funkcie bude nejaký text, ktorý tam vložím. A pretože tu budem pracovať s dĺžkou textu, vytvorím si premenu dĺžka, do ktorej uložím dĺžku textu. To zistím pomocou vlastnosti dĺžka. Použijem ternárny operátor, pretože písmeno, ktoré vrátim, sa bude líšiť podľa toho, či dĺžka reťazca je párne číslo alebo nepárne číslo. No a to zistím tú dĺžku pomocou operátora modulo. Ak zvyšok podelení 2 bude 0, tak je to párne číslo. Ak bude 1, tak je to nepárne číslo. Ja chcem použiť iba takýto skrátený zápis, tak si musím určiť, že kedy toto bude pravda a kedy to bude false. Ak dĺžka bude párne číslo, dajme tomu 4, 4 deleno 2 je 2, zvyšok je 0 a 0 sa skonvertuje na false. To si môžeme ukázať priamo v konzole. Využijem logickú funkciu boolean a dajme tomu si dám 5 deleno 2. 5 deleno 2 je 2, zvyšok je 1. Jednotka sa skonvertovala na pravdu. Ak tam dám párne číslo, tak dostanem false, lebo 4 deleno 2 je 2, zvyšok je 0 a 0 sa konvertuje na false. Takže tu ma bude zaujímať na úvod, ako nájdem písmeno, keď dĺžka reťazca, dĺžka textu je nepárna. Takže dám otáznik a nepárna. Môžem si tu ešte pripraviť nejaké príklady. Napríklad nepárny reťazec, reťazec s nepárnou dĺžkou je tupoň, ten má dĺžku 5. Môžem si dať pod tie písmena indexy 0, 1, 2, 3, 4 a ešte môže byť reťazec s párnou dĺžkou, napríklad šrac, dĺžka je 4 a dám si tam tie indexy 0, 1, 2, 3. Takže keď to bude nepárne, chcem vrátiť písmeno P, to je písmeno v strede. Otázka je, ako sa dostanem k tomu indexu 2. Tak, že dĺžku reťazca vydelím dvomi, získam 2,5 a keď to zakrúhlim nadol, dostanem 2. Keby bola dĺžka reťazca 7, 7 deleno 2 je 3,5, nadol je 3. Takže chcem vrátiť písmeno na zadanom indexe. Ten index získam zaokrúhlením smerom nadol, to je metóda podlaha, flúr, až čoho, z dĺžky vydelenej dvomi. To by boli nepárne čísla a teraz za dvojbodkou ideme na párne čísla. Pri párnych číslach 4 deleno 2 nám dá dvojku, ale ja chcem jednotku, takže ten výsledok od toho výsledku odčítam ešte jednotku. Pri osmičke by to bolo 8 deleno 2 je 4, minus 1 je 3. Takže text na indexe dĺžka deleno 2, tu nemusím použiť to zaokrúhľovanie, pretože pri párnych číslach to bude zvyšok 0, ale odčítam jednotku. No a môžem si to vyskúšať. Zavolám najskôr tú funkciu stred pre tupoňa. Pre reťazec tupoňa. Tupoň. Očakávam výsledok P. P je presne v strede. Mám tu P. A teraz použijem reťazec šrac, čiže reťazec s párnym počtom
písmen, očakávam výsledok R, pretože je to posledné písmeno v prvej polovici. Prvá polovica je ŠR, druhá polovica je AC a posledné písmeno v prvej polovici je R. Super. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.